Venujete sa nejakým ručným prácam alebo kreslíte? Áno. Ako učiteľka v materskej škole, samozrejme. Tak áno. Čo najradšej kreslíte alebo teda vyrábate? Všetko, čo sa týka konkrétne pre deti a najradšej, ťažko povedať, to je široký okruh. Všetko, čo sa týka detí a pre deti. Venujete sa nejakým ručným prácam? Ručným prácam, no čo poviem, tak v záhrade pracujeme. Si na zime rušíme krížovky s mužom, človečko hráme, nezlobca a na nákupy nám treba. Venujete sa nejakým ručným prácam? Fotbalu. A ručným prácam niečo vyrábať? Nie. Tak šport, ako fotbal a tak, čo viem, hokej. A viac fotbal. Ja som viac, mňa baví viac fotbal ako ten hokej, lebo tam sa musí korčulovať a tuto len vybehne na štadión a beha. Venuješ sa ručným prácam? Ani nie, ale keď som bol malý, tak som vyšíval. Ale teraz ma to už nebaví, takže veľmi nie. Venujete sa nejakým ručným prácam? Háčkovaniu. A odkedy sa tomu venujete? Rok. Prečo ma to nebavilo. A prečo ste s tým začali? No, lebo sa mi páčili veci na internete. Tak som si ich háčkovala. A podľa čoho ste sa to naučili? Podľa internetu? Áno, podľa internetu. A ako často sa venujete tejto záľube? V zime, iba v zimných mesiacoch. Venujete sa nejakým ručným prácam? No mne je to 5. Ja som sa narodil, skoro sa hovorí, v hore. Od Ruši Hamroch, no a tam hora, tam potok. Takže otec na tréning. Áno. Spravím takú kosičku. Nakosíš. Predajačky a potom narúbaš drevo a potom môžeš na tréning. Tak to boli také, nie ale zaujímavé, ale pravdivé, čo som dostal od oca. A myslím také, že niečo vyrábate alebo tak? Nie, som robil sandrigu, rušáne tam. Tam som robil 34 rokov a druhá. Tak som prišiel robiť svojho osobného šoféra 7 rokov. Vozil som pán námestníkov a toto a zásobovačov, alebo tak by som to nazval. No a som sa dostal na Žeriav a na Tatru a no prešiel som toho ten šofér už mi tak bol, že už nie, že sa mi to znechutilo, ale už som toho mal, ako sa to hovorí, už som toho mal dosť. A prišlo mi, že sa mám vodický preukaz obnoviť. Hovorím, ne, nevajte sa. Nie, mám ho. Fakt, ja vám ho ukážem. A som si od neho bol. 34 alebo koľko rokov som robil šofera. Žeriavník a viazača, ale ja neviem ešte čo. Takže už mi neprišlo to, aby som sa k tomu nejako vrátil. Mal som to akurát, že dosť. Venujete sa nejakým ručným prácam? Ja nie. A napríklad vaša žena? Manželka, áno. Štrikuje. A koľko sa tomu venuje? Ako dlho? Ako sme sa zobrali? Čo ju poznám. Takže ju to neprešlo stále, hej? Má menej času teraz na to. Takže sme dosť vyťažení, tak podľa toho. Venujete sa nejakým ručným prácam? No momentálne nie, ale predtým som sa venovala. A akým? Vyšívala, plietla, teraz už len tak križovky lúštim. A venujete sa nejakým ručným prácam? Áno. A čomu? Väčšinou háčkujem, väčšinou vyšívam, také nejaké práce, akože skúšam niečo také. No ale teraz už som aj ja prepadla, by som povedala, že takým tým počítačovým maniám.
že som si uvedomila, že by som to mala obmedziť, lebo potom je na to návyk taký trošku, ale tak snažím sa.